Ahojte priatelia. V posledných týždňoch sa stretávam s mnohými z vás osobne, u vás doma alebo priamo v obci. A musím povedať, že práve vďaka týmto rozhovorom si človek najlepšie uvedomí, čo ľudia v obci skutočne riešia. Hovoríte mi nielen o svojich problémoch, ktoré vás trápia, ale aj o tom, čo máte na našej obci radi a čo by ste si želali do budúcnosti zlepšiť. Veľmi si vážim vašu otvorenosť a dôveru. Práve preto chcem svoju kandidatúru postaviť hlavne na osobných stretnutiach a reálnych podnetoch od vás, občanov. Som presvedčený, že starosta by nemal obec poznať len z kancelárie alebo sociálnych sietí, ale hlavne priamo medzi ľuďmi. Ďakujem za každé stretnutie, podporu aj rozhovor. Prajem vám všetkým pekný deň.